Ahojte, čaute. Opäť sa mi podarilo celkom pekný replay zahrať, replay bitku. Máme tu teda replay z toho. Bolo to zahraté s 10-kovou vekou na mape Faust. Tu na začiatku trošku nedorozumenie s týmom, lebo som si myslel, že pôjdu na stranu, kde som ja, ale teda komplet celý tým sa zvrtol k tomu Ačku. Tak som bol nútený sa potom otočiť aj ja, čo mi neostávalo. Takže tak, čiže tento úvod bude taký trošku zdĺhavejší, lebo pretože kým sa ja niekam dotrepem, by mohli dať, že skôr napísať, musel som ísť rovno. Takže sa budem takto ťahať pomaly. Teraz sa ešte obzerám, či niekoho neuvidím. A mimochodom hráme mod realistických bitiek, čiže tam tanky väčšinou vidíte hneď. Netreba ich nejako spotovať. Aj keď sa častokrát stáva, že vám tie tanky zmiznú z nejakého dôvodu. Tu som sa rozhodol ísť a pomôcť tomu Sheridanovi. Pardon. Dali sme Leopardovi. Leopard dohral. Chcel som ísť skepnúť to Ačko. To mi nevyšla rana na to FVčko. Vyšlo to len niekam do pásov. Toto žiaľ naše KPZ-ko skape. A ja som si neuvedomil, že oni sú tam vlastne dvaja, lebo iba to FVčko mi svietilo. Dostal som zbytočne za 300. Čiže ďalší je nemak vypnutý. No tu sa musím otáčať. Tu som ešte kontroloval, či niekto v kríku nesedí. Á, pán Conqueror, na neho som aj zabudol. No, samozrejme odraz od 9-ky. Mať toho Conquerora ja, tak mi prejde akákoľvek strela. Čiže domierujem, snažím sa opäť cez pásy dať mu za 600, lebo Conquerorovi v nejakom patchi zvýšili armor na veži. Takže idem po ňom ďalej. Už som nabitý. Je to 3 proti 3. Conqueror dostáva už aj z druhej strany. Momentálne už je to len 2 proti 3. Opäť dávam cez pásy za 600. On krtkuje. A ešte chvíľku čakám, než sa dobijem. Aj keď mám pancier, on by mal mať problém a prestreliť. Snažím sa trafiť tú hornú kopulu. Za 500. Dal mi za 340. Znamená, že goldy. Conqueror dopnutý. No a tu ostali dvaja. Bol tu Maušin a bola tu Hviezda. A ten Maušin do začiatku to myslel dobre. Ale potom to dobre nevyšlo celé. Takže o mne ešte nevedia. Dávam za 600 Hviezde. Našťastie ma minul. Tuto som trošku nepochopil, túto ďalšiu ranu, že kam to šlo. Myslel som si, že ho proste sa to niekam odrazilo. OK, teraz čo? Hviezda je na ranu a ten Maušin sa ho snaží kryť, čo robí dobre. Ale, čo urobil chybu, je, že ja teraz naozaj na ňo nevidím, on si ho kryje.
Čiže ja sa snažím točiť to vežou. A prvú chybu, ktorá urobila hviezda, je, že sa odkryla. A ďalšiu chybu, ktorú urobil to Machine, že nešiel proti mne. To znamená, že aby som ho mal stále v tom zornom poli, aby mi aby teda chránil tú hviezdu. Oni tam ostali, mne stačilo cúvnuť, chvíľku počkať a hviezda vybavená. Keby ten Machine išiel proti mne, zakryje mi zorný uhol a hviezda možno ešte mi dá ráno. Aj keď ja mám HPčka, takže není problém. A tu som videl, že to pôjde aj bez goldov. Takže sa budem takto vlastne až do konca bitky snažiť sfarmiť toho 9-kového Machina. A opäť sa mu snažím dávať moje dielo do jeho diela. Pretože to dielo znesie fakt veľa. On sa hľadá, snaží sa nájsť niekde nejaké miesto, kde by ma prebil. Ale myslím, že tu má smol, keď som na ňo takto nalepený. Tu som mu dal ešte hečko hore, myslel som si, že ho to dopne úplne. Nepodarilo sa. Tak som mu o pár sekúnd predĺžil život. On ešte niekde hľadá, ale ja už dávam hečko. Opäť na kopulu. Vybavený. Poškodenie nejakých 6400. Tak, 6400. Zablokovaných 3500. 4 zničený. Teraz nebudeme ani pozerať. A opäť zvyšok týmu ako tak, no KPZ to nezahralo nič. VZ to 113, 800, ten si dal 2 rany. Zvyšok tak nejak do počtu, aby sa počítalo. A ten Machine, no 49%, možno to, že ešte tú hru úplne neovláda tá hviezda, bo čosi lepší hráč. No tak fajn, dúfam, že opäť sa mi podarí niečo pekné zahrať, aj keď teraz hrávam väčšinou len 100 vekov a bitky, ktoré mávam, sú nad 3 až 4 tisíc, ale to už ani nebudem nahrávať. A nemyslím si, že tie sú niečím zaujímavé. Takže fajn, dúfam, že sa vám replay páčil, keď tak sa vidíme a počujeme na budúce. Čau, čau.